Zvieratá sa lovia, ale mäso sa predáva slabo. Koronakríza ochromila trh s divinou v strednej Európe. Rozprúdiť lokálny predaj priamo od poľovníkov má aj nová webová aplikácia. Problém s nadbytkom diviny na trhu sa začal prejavovať koncom roka 2019. Koronakríza situáciu ešte viac komplikovala. Stav v dôsledku koronavírusu v rámci strednej Európy je taký, že spracovatelia majú veľké zásoby zmrazeného mesa. Export zvery máme niekoľko veľkých. Schválených prevádzok sa úplne zastavil alebo znížil. Poľovníci divinu nevedia predať alebo ju predávajú za výrazne nižšiu cenu. Napriek tomu loviť musia. Ministerstvo vyzvalo poľovníkov k zvýšeniu lovu raticovej zvery z dôvodu škôd, ktoré spôsobujú v poľnohospodárstve a lesnom hospodárstve a aj kvôli tlmeniu šírenia afrického moru ošípaných. Kým sme minulý rok za celú sezónu odlovili 75 000 zhruba, ak naplníme všetky tie predsavzatia, ktoré máme, budeme atakovať hranicu 100 000 diviačej zvery za polovnickú sezónu 2021. Máme teraz viacej kusov loviť a nemáme ju kde dať, nemáme ju kde predať, tak mi povedzte, čo ďalej, čo majú robiť polovníci. Ale tu by sme potrebovali pomoc. Štátna veterinárna potravinová správa v spolupráci s agrorezortom a poľovníkmi spustili v lete internetovú aplikáciu na podporu lokálneho predaja. Za 2 mesiace si prostredníctvom nej ľudia zakúpili vyše 9000 kg diviny v koži. Zaregistrovať tu predaj môžu iba overení poľovníci a kontrole podlieha aj divina. Na mieste ulovenia, prehliadka zvery, pokiaľ je dôležité laboratórne vyšetrenie, viete celý systém narábania s touto zverou. Hlavná sezóna sa podľa Slovenskej poľovníckej komory ešte len začína a tak možno očakávať, že ponuky všetkých druhov raticovej zvery budú v nadchádzajúcich týždňoch ešte pribúdať. Klára Grausová, RTVS.